Dneska prišli najnovšie zvesti, do ranných novín sa to nezmestí. Že Mikuláš dnes bez váhania má už dosť kaprov týrania. Vianočné jatky Mikuláš dnes náša, vianočný pokoj ľuďom prináša. Práve dnes nám ultimátum dáva, práve dnes nám šancu rozdáva. Toto je náš čas vianočný, aj kaprov život je výnimočný. Nad kaprom sa môže zľutovať každý, ja či ryba, len žiadne vraždy. Ryby sú živé, ryby sú živé, ryby sú živé, ryby sú živé. Vianoce prišli, stromček už stojí, tento čas nás láskou opojí. A všetkým deťom radosť prináša, keď kapra v rybníku voda unáša. Každý život svoju cenu má, preto si váž, čo ti osud dá. Práve dnes nám ultimátum dáva, práve dnes nám šancu rozdáva. Toto je náš čas vianočný, aj kaprov život je výnimočný. Nad kaprom sa môže zľutovať každý, ja či ryba, len žiadne vraždy. Ryby sú živé, ryby sú živé, ryby sú živé, ryby sú živé, ryby sú živé.